Teraz však, kňazi, vám platí toto rozhodnutie. Ak neposlúchnete, ak nebudete dbať o to a nevezmete si k srdcu, že máte vzdať česť môjmu menu, hovorí pán zástupov, zošlem na vás kliatbu a prekliem vaše žehnanie. A už som ho preklial, lebo ste si to nevzali k srdcu. Ja odtnem vám rameno, vrhnem vám do tváre hnoj, hnoj vašich sviatkov a ten vás strhne k sebe. Vtedy budete vedieť, že som k vám poslal toto rozhodnutie, pretože mám zmluvu s Lévim, hovorí pán zástupov. Moja zmluva s ním bola život a pokoj. Dal som mu ich teda i bázeň a on sa ma bál a chvel sa pred mojím menom. Zákon pravdy bol v jeho ústach a na jeho perách sa nenašla neprávosť. Pokojne a priamo kráčal so mnou a mnohých odvrátil od hriechu. Lebo pery kňaza majú zachovávať poznanie a z jeho úst sa vyhľadáva zákon, lebo je poslom pána zástupov. Vy však ste sa odchýlili od cesty a mnohí ste urobili kolísavými v zákone, skazili ste zmluvu s Lévim, hovorí pán zástupov. Nuž aj ja vás urobím opovrhnutými a podlými pred všetkým ľudom, pretože ste nezachovávali moje cesty a robili ste v zákone výnimky. Či nemáme všetci jedného otca, či nás nestvoril jeden Boh? Prečo ste si navzájom neverní, že znesvedcujete zmluvu vašich otcov? Spreneveril sa Júda, ohavnosť sa stala v Izraeli a Jeruzaleme, lebo Júda znesvetil pánovu svätyňu, ktorú miloval a vzal si dcéru z jeho Boha. Nech by hubí pán svetka a ručiteľa z Jakubových stánkov mužovi, ktorý to urobil a pritom prináša obetu pánovi zástupov. I túto druhú vec robíte. Pokrývate pánov oltár slzami, plačom a vzdychaním, takže sa viac neobracia k obete a neprijíma zavďačenie z vašich rúk. A spýtujete sa, prečo? Preto, že pán je svedkom medzi tebou a medzi manželkou tvojej mladosti, ktorej si sa spreneveril, hoci je ona tvoja spoločnica a zmluvná manželka. Či ich neutvoril jeden, keď mu zvýšilo ducha? A čo chce ten jeden? Božie semeno. Nuž chráti si ducha a nespreneveruj sa manželke svojej mladosti. Ak niekto prepúšťa z nenávisti, hovorí pán Boh Izraela, pokrýva si násilenstvom rúcho, hovorí pán zástupov. Chráňte si teda ducha a nespreneverujte sa. Obťažujete pána svojimi rečami a spýtujete sa, čímže obťažujeme. Keď hovoríte, každý, aj kto pácha zlo, je príjemný v očiach pánových a v takých má on záľubu. Alebo kdeže je Boh, ktorý súdi?